Nazdar ľudia, takže ja vás vítam u môjho úplne prvého vlogu. Chcel by som natáčať na YouTube, snažím sa o to už asi 2 roky. Volám sa Mandy a mám 14 a mojou najväčšou inšpiráciou k začatiu celému natáčaniu na YouTube bol pán Gogo. Teraz akurát ideme na kopec, chcem si natočiť timelapse, ako zapadá slnko. Tak všetko ozviem sa vám potom, keď tam prídem. Takže zatiaľ. OK, som tunak, akurát som teraz sem došiel. Je tu vážne krásne. OK, ja si prestanem už vlogovať a dám sa do toho timelapsu. Tak si užite timelapse, to bude na dneska odo mňa už asi všetko. Keď tak dajte like, subscribe, nejaký komentár pekný, napíšte mi, aké videá by ste chceli. Či mám skúsiť niečo z gamingu, alebo mám ostať radšej iba pri tých vlogoch. OK, a lúči sa s vami Mandy a prrrra! In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light